Tento cvik je zameraný na mobilizáciu hrudnej chrbtice, dolnej chrbtice a takisto otváranie rebiera hrudníka. Je to pre ľudí, hlavne ktorí majú sedavú prácu alebo majú plítke dýchanie alebo majú zatvorený hrudník. Dobre, že rebra smerujú dovnútra. Takže potrebujeme trošku zmobilizovať a otvoriť hrudník. Ak máte doma uterák alebo čokoľvek, tak zrolovať si uterák a dať si pod chrbát. Niekde v oblasti dolnej alebo hrudnej chrbtice. Podložiť si hlavu. Takže ruky si dáme nad seba, budeme pracovať s dýchom. Takže pôjdeme nádych, nádych, nádych za seba, ruky. V momente, ako ideme ruky za seba, nádychujeme sa, otvárame hrudník, aby bol čo najširšie. Dobre, takže nádych, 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 vrátime sa naspäť. Opakujeme 10 až 15 krát, tam je dôležité, aby ten hrudník sa otváral a ten pohyb hrudníka bol do strany.